Daj like a odber, inak ťa zje tento tučný typek. Čus. Like a Hellcat. Takže, čaute od tohto videa, dneska je tu ďalšie video, dneska máme prvé video z minihry Skywars. Na svoj Discord server, ktorý vám dám do popisku videa, som nahral storku, že či chcete za akú minihru. A polovica kanála napísala, že chce. A polovica napísala, že proste Skywars, lebo som sa potom opýtal, že akú, tak povedali, že Skywars, tak je to tu. Tak vidíte, už idem do tej hry. Vychádzam. Bude mi to dneska trochu lagovať, lebo mám ťažký program na nahrávanie obrazovky. Tak čo si dáme s tým? Dáme si Skywars 4. Lebo ja som noob, hej, v tomto. Tak už to za chvíľu začne. Dáme si border. A už len čakať, kým sa to načíta. Ja vám to strihnem a uvidíme sa v hre. Takže jo, som naspäť. Idem hrať túto. Prvýkrát som zapol Skywars na tomto serveri. Kto by nevedel, som na serveri Cubecraft. Hej. Yes, nejaké tie bloky. Povedzme, dám si na seba botičky. Ideme hore. Taký crafting. Mapu presne neviem, akú mám. Lebo, ako som hovoril, hrám to prvý raz. Nice, mečik. Beriem si tento, šípy sa hodia, golden apple, nejaké to papaníčko, krompáč, snowball. Dám si mečik do inventára. No? Ako vidíte, som zomrel. Toto video nebude nejak extra hlasité, lebo moji rodičia nevedia, že natáčam. Áno, som mŕtvý, ako vidíte. Mŕtvý som, no, tu vidíte. Tu sa fajti, tak nefajti. Som len videl niky. No, som si celkom dobre veci, tak mrzí ma to, no. Čo už. Toto už bude posledná hra, lebo musím ísť ešte na večeru. Je teraz akurát 18:22. A tak. Ak chcete ďalší Skywars video, tak nezabudnite nechať like, odber. Ak uvidím, že to bude veľká podpora, tak natočím ďalší Skywars. A no proste vidíte, som v minihrách noob. Na budúcu môžem natočiť aj Egg Wars, ak budete chcieť. Len mi to musíte napísať do popisku videa. Ja sa s vami lúčim a zatiaľ čaute.